ako by si opísal rozdiel mentality na Slovensku a Dubaji? Ako rozdiel ľudí. Ten rozdiel je fakt obrovský, pretože Slovensko je veľmi neprajený národ. Jednoducho, viete si to všimnúť hoci kde pod príspevkami. Ja, čo som pozeral naposledy, tak som pozeral, že niekto zomrel na Slovensku jednoducho a boli o tom nejaké správy. A pozrite si komentáre a tí ľudia v tých komentároch sa reálne vysmievajú tomu danému človeku, že zomrel, alebo ešte aj na to dokážu napísať najviac zvrátený hate komentár. Ale ako aby niekto písal, aby národ písal, že ako super, že niekoho zabili, alebo že dúfajú, že niekoho zabijú, alebo jednoducho Slovák dokáže ohejtovať absolútne všetko. Aj tie najviac nevhodné situácie dokážu ohejtovať a dokážu si každý jeden hrozne nepriať. Ja tomu nerozumiem, pretože tá mentalita v Dubaji a hoci kde inde je, že tí ľudia sa podporujú, tí ľudia sú radi, keď sa niekomu inému darí a tí ľudia sú všeobecne takí šťastnejší, usmievajú sa, majú pozitívnu náladu, ja chápem, že tam je stále pekné počasie, nie je tam ani oblačík, stále svieti slnko, ale tá mentalita na Slovensku je fakt zlá. Na Slovensku si ľudia aj chorobu zavidia.